Dobre, chyť sa tu hore. Áno, poď nohami na predtým. Dúfaj. Hore, tak. Jedna, druhá noha vedľa seba. Riadne vyskoč. Na nohy vyhoďmo. Najprv do diaľky. Marvne sa zlatila z lanom. Poď sedíš skravať. Skús sa skrefiť. Na ľavú nohu máš žltý stupínok. Kokoč. Na ľavačku. Máš ho? Mám ho. Poď na tú plošinku sa tam postav, hej? Super. Kukuč. Kukuč, kľud. Pozor na stromy. Dobre. A ja ešte... Fotka. Počkajte, ja ešte nie som. Dobre, čakám. Svalky, keď zníš, keď začne. Dobre, všetko je zapojené, hej? Dobre. Nie, nerobte nič. Dobre, idem. Ruky. Tak, hlava do zákona. Do diaľky vyskoč. 3, 2, 1, jump! Na tú buchtu. Ľudka, krič! Krič! Rozpáš ruky, ide ti láno, pozeraj sa k nohám. Karabinku do karabinky daj. Dobre, rozpáš ruky, ťahame ťa hore. Ešte jeden závyk. Dobre, stoj. Zavolaj mi. Dobre, jazda. No čo, všetko v poriadku, ľudská? Myslíš, že hej? Letuška ti prinesie kávu, vydrž tam chvíľu, dobre? Zamávaj nám. A to je potom zavolať. Dobre, ľudská, pozor na hlavu, čelom ku mostíku zostaň. Dobre, už sa pozlana? Tak, pamäť. Tak, postav nohy ku mne. Tak, nastávaj. Dobre, stojíš? Hej. Dobre, ľudská, poprosím ťa. Tu sa chyť hore ako v autobuse. Príde revizor, či niečo. Dobre, držím sa. Sa zbudíš, človek, musí vysvetliť, že si členú zubu. Ktoré je tam také prehníke nikoho. Poď, ty zabrali, ja si sa celú kývaš. Biežeš. Môžeš. Dobre, na pravú nohu máš žltý. Poď ku nám. Áno. Myslím, že mám. A sa ti postavil, čo? Hej, myslím, že až na brade som ho mala. Bohača, hej? Dobre? Okuliariky. Oj, počkaj, si zasmejem, keď pôjdete vy. Sa ti aj kulie stretli, čo? Ja, to bolo. Zaplačím. Však, keď sa nebojíš, tak to nie je žiadne umenie. Umenie je skočiť, keď sa bojíš. Pomaly si tak, jedna noha. No. Ľudská. Kde sa vedie? Asi nesal na to sa nohy podložili.